Dnes by si mal upratať a ja teda tiež. Nie kvôli poriadku, nie kvôli upratovaniu alebo komfortu. Upratovanie je veľmi dôležité kvôli tomu, že to v sebe skrýva možnosť nacvičiť rozhodnutia. Čím častejšie sa človek rozhoduje, čím viac to robí, tým mu to ide lepšie, tým menej sa toho bojí a tým je v tom skúsenejší. Samozrejme, najlepšie cvičenie rozhodovania je na nejakých málo dôležitých veciach. Tu prichádza téma upratovania. Keď sa pozerám do poličky na to, čo ešte potrebujem, čo môžem posunúť ďalej a čo si chcem ešte nechať, pretože aj keď to nepotrebujem, prináša mi to veľa radosti, cvičí nám to práve ten rozhodovací sval. Keď potrebuješ urobiť dôležité rozhodnutie namiesto ďalších analýz toho jedného veľkého rozhodnutia, pozri sa po byte, čo môžeš vyhodiť, čo sa môžeš zbaviť a nacvič si ten rozhodovací sval. Ak ťa baví taký obsah, tak ma sleduj, pretože máme pred sebou ešte veľa spoločnej práce.